Zdravím všetkých, moje meno je Peťo. V hre sa volám Dr. Ľudský a toto je moje prvé let's play video, v ktorom si dneska ukážeme technológiu T-Flip-Flap. A rozhodol som sa, že ak bude mať môj kanál dosť vysokú úspešnosť, tak by som aj organizoval súťaže, v ktorých pôjde o veľmi pekné ceny, do oficiálny Minecraft, alebo o Steam s hrou Counter-Strike Source, alebo Counter-Strike 1.6, alebo Counter-Strike Condition 0, proste to už je jedno, čo ma napadne to dám. A musí mať proste aspoň trošku väčšiu úspešnosť, takže môžeme začať. Takže v dnešnom dieli si predstavíme technológiu T-Flip-Flap, ktorá spočíva na jednoduchom princípe nahradenia pačky za tlačítko. Ako dobre všetci viete, tak keď stlačíte tlačítko, tak piesť sa vám aktivuje a hneď sa vám aj deaktivuje. Presne takto. Ale keď máte technológiu T-Flip-Flap, účinkuje to tlačítko presne tak ako pačka. Takže ukážem vám, ako to funguje na pačke. Funguje to presne tak, že ten piesť ostane takto otvorený a keď dám zase, tak sa deaktivuje. Takže ukážem vám to presne tu. Tu ho už máme pekne postavený. Vidíte, že piesť je deaktivovaný. Prepáčte tak. Vidíte, že piesť je deaktivovaný. Takže pozrite sa na to. Tlačím, piesť sa nám aktivuje a ostane aktivovaný, nedeaktivuje sa. Tlačím znova a piesť sa deaktivuje a neaktivuje sa, vidíte? Takže čo budeme potrebovať, bude to nejaký stavebný materiál, ďalej to bude piest, obyčajný piest, redstone torch, redstone, repeater a tlačítko. Takže ako prvé si môžeme dať redstone, vynecháte dve kocky, dáte ďalší piest, do tejto dierky naľavo dáte redstone. Na redstone dáte stavebný materiál, ktorý ste si vybrali, ako vrajím, je to úplne jedno, okrem piesku a štvrku samozrejme. Na ten stavebný materiál ešte dáte takto dva, aby vám vznikol taký trojuholník, ako by som to inak povedal. A je dôležité, aby ste aktivovali tento pravý na prvý a tento ľavý druhý, lebo to, potom sa vám to pokazí a nebude vám to fungovať. Takže budem používať lietanie, lebo nechce sa mi stále skakať. Takže tu na ten stavebný materiál si dávame redstone a ako vidíte, z to nám už by mali ísť pekne aktivovaný redstone. Takto. A z tejto strany, presne opačne, si spravíme to tlačítko, na ktorom to bude všetko fungovať. Teraz ako môžete vidieť, piesť je aktivovaný, keď stlačím, tak sa deaktivuje a ostane deaktivovaný. Robím to preto, lebo mne osobne sa páči viac tlačítko, lebo je malé, jednoduché a krajšie ako tá veľká paka. A nezaberá to až tak veľa miesta, dá sa to spraviť samozrejme menšie, je to samozrejme na vás. Je to na báze dobrovoľnosti a to je taký prvý let's play. V ďalšom let's play by sme si ukázali sticky piston door 2x2 alebo 3x1, to už je na vás, podľa toho, čo mi napíšete v komentároch, alebo môžeme aj spraviť obidve, keď už inak nedáte, ale to až na budúci diel. Takže veľmi by mi pomohol like a odber. Ďakujem.